Takže prúty v hre. Krásne jesenné počasie. Vybehol som iba na noc. Takto z auta. Dneska docela teplá noc, 5 stupňov ešte. Ale kúrenie je už nachystané, teda spustené. Periskop jak na ponorke. Takže takto iba z autička. Trošku bordel. No a druhá palička je tuto o kúsok vedľa. Krásne jesenné počasie. Teraz by sa oplatilo, si myslím, skôr chodiť krmiť. Takže uvidíme, čo ma ešte napadne, koľko bude času na druhý prúd. Ak ešte hodinku počkám, nech to tam je rovných 12 hodín vo vode a uvidíme. Možno sa ešte niečo podarí za tú hodinku, takže tak nejak. Ale je to fakt krásne a všetkým držím palce, nech nejaký poriadny kapor jesený vám príde.